Dobre. No a tento balón ja chcem použiť a... Čakal som, že bude šikovnejší. Mám ešte jeden balón. Takže teraz mi budem dať pozor, ako budeš fúkať. Takže fúkaj. Dobre? Ten už nie je kardinál. Dúfam, že bude dobrý. Tak teraz si neodletí teraz. Dobre? Nie až tak veľa. Ešte trošku. Ešte. Dobre? Dobre. Dobre, môže byť. Zavúzli ho. No, tak teraz predstavte si na minúto. Tak predstavte si, čo spraví balón, keď ho obcháme túto ihlu. Nahlas. Výborné, tak pokúsim sa prasknúť tento balón. Tak čo? To nemôže. No počkej, teraz vyskúšam, že či pôjde na druhú stranu. Vidíte to? Už sa to... Nepraskol. Tak ste videli, balón nepraskol. Preto je dôležité, keď budete niekoho podpichovať, tak ho podpichovať dobre, aby ste ho povzbudili. Poď, máš na to, ideš, naša skupinka vyhrá, bez teba to nedokážeme. Preto je dôležité podpichovať, ale podpichovať na tom správnom mieste. Tak pochválený buď Pán Ježiš Kristus.